Bola vaša láska iba láska k Bohu, alebo ste zažili aj nejaký pekný, čistý vzťah? Ak áno, ako dlho trval tento vzťah a či o sebe teraz viete? Ostali ste priateľmi? Vieme o sebe? Minulé som ju stretol, ale nestihli sme sa prospať, lebo prišla jej sestra. A jednoducho má manžela, deti a takže tak, hej? Čo chcete ešte viac? Nestačí? Zistíme, či bude viac. Dobre, tam otázok. Áno, zažil som čistý, pekný vzťah. Trval 4 roky. Vyrazil som dých, že? Bol to perfektný vzťah, vám poviem. Mal som 16, ona 15. Bolo to veľmi pekné a poviem vám, že v tomto veku pre chlapca veľa znamená, keď má niekoho, kto ho vypočuje a môže rozprávať a zdieľať sa a normálne komunikovať. Ten vzťah trval 4 roky, za 4 roky sme sa ani raz za ruky nevodili. Pritom sme spolu prežili fakt množstvo hodín. Išla zo školy, som jej pomohol, nesol som tašku, išli sme spolu na sídlisko, kde bývala, alebo sme ich trávili čas na prechádzkach. Samozrejme, že chlapi majú všelijaké nápady, hej, ženy krotia. A ona mala viac rozumu, jak ja. Aj keď bola mladšia o rok. Ale myslím, že asi jej niekto musel radiť. Hej. Niekto starší, asi to bol otec. Hej. Všetko vám povedať nemôžem, lebo sa tu nahráva. Ale tak, aby ste vedeli, niekedy hovorím viac. A to môžete všetko, tieto nahrávky budú na CD-čkách v digitálnej podobe, takže veľmi kvalitne na počítači sa to nahráva, hej, takže si môžete potom aj kúpiť. A tak toľko stačí o mne. Vystrihnete, hej, doma. Každý bude strihať ušami, hej. Takže keď bude počúvať. Takže takto, hej, fakt, prvýkrát som v Polsku, som išiel na vojnu. Tej som viac dievčat boskával, však viete, ako to býva. A chcem sa spýtať, či vám z nás vypadli vlasy. Zmenili ste imič? Viete, priznám sa vám, ako to bolo. Len prosím vás, nesmejte sa. Prišiel som do holičstva tam, kde chodím, mám jednu známu, ktorú navštívim. Je to blízko, takže to zabehnem som za pol minúty tam z domu a nebola tam. Tak hovorím, kolegyňa, tak či ma neostriha, že dobre, zobrala taký riadny nastávec a začala strihať. Hovorím, vlastne trošku menší, my ste nehovorili, lebo to nemá význam, pretože tam sedím, zabíjam čas, o 3 dní tam musím ísť znova. Dokedy ste žil čistý vzťah, alebo neviem, čo to je, napísané tu, ako sa dajú dať do poriadku medziľudské vzťahy? Celý čas bol to nádherný vzťah, áno. Fakt ďakujem Bohu za to, že mi ho poslal. Potom na vojne začal alkohol a trošku sa zmenil vôbec môj rebríček hodnot, hej. Čiže tam na vojne to už bolo také. Najlepší kamarát bol ateista, hej, dvojčata nás volali do severných Čiech. Spolu sme toho veľa prežili. Keď ma bol navštíviť na Slovensku na dovolenke, boli sme spolu na Mariánskej hore. Bol tam plno mladých. Ja som vtedy bol pred obrátením, čiže šiel som tam, pretože išli tam moji známi, hej, priatelia nás volali, tak poďme sa prejsť. A bolo to veľmi pekné, som rád, že som ho spoznal, ale on nemal hodnoty a potom aj odišiel z tohto sveta svojvoľne. Bol ženatý, mal dieťa, manželku, dievčatu z východu si zobral vtedy, keď bol navštíviť na dovolenke, tak si nabadil babu, hej, zasa. Takže jednoducho také. Ďalej. Ako by sa podľa teba malo správať dievča ako chlapec vo vzťahu? Moment, vy ste mali tú otázku, nie? Takže mňa skúšate teraz, hej? No aj chlapec, aj dievča by mali mať pre všetkým úctu jeden voči druhému a zodpovednosť. Lebo vzťah potrebuje zodpovednosť.
To znamená, že úcta a zodpovednosť. Ako mám povedať chlapcovi, že sa mi páči a že ho mám rada? Je to môj veľmi dobrý kámoš a radca v živote. Radca nejaký v živote, no, to je starší radca. Hej? Ako mám povedať, že sa mi páči, že ho mám rada? No, páči sa, to môže byť jedna vec a rada, to je druhá vec. Môže byť človek sympatický, ale to neznamená, že ho ešte máš rada. Je sympatiak, hej, že je blízky, je príjemný, teší sa na rande nie preto, že by, chlapec sa teší na rande nie preto, že by mal tak veľmi rád to dievča, ale jemu je príjemne s tým dievčaťom, hej, egoista. Ona tiež ide na rande nie preto, že by ho tak veľmi mala rada, ale jej je príjemne s tým chlapcom. To ešte ďaleko od lásky, hej. Oni prišli a povkukujú po sebe, dobre nám je, hej, šumná baba, hej, a ten chalan, hej, tak nanovší imič, hej. A prečo nie, hej, vtedy, že... Ale to je to prvé, to zaľúbenie je si v človeku. Ale až potom sa ukazuje láska v trpezlivosti, vytrvalosti, všetko znáša, verí, dúfa, vydrží a tak ďalej. To poznáte, nie? Ďalšia otázka. Vidie manželstvo človeku, ktorý viac cítil zmysel života v zasvetení sa Bohu, napríklad v laickom spoločenstve v reholi. Čiže ten, kto cítil viac povolanie k duchovného stavu, či zažije, či mu vyjde manželstvo, áno, či to vyjde. Myslím, že Pán Boh, on nie je nejaký terorista, hej, ktorý bude ľudí strieľať a donúcovacím prostriedkom, ale čo Pán Boh dá, to je okúsiť lásku. On ju stále ponúka, v akékoľvek forme, či to v manželstve, alebo v zasvetenom živote on ponúka. Áno? A on vlastne nič nechce, ale aby sme sa nasytili tejto lásky. Čiže on nie je ten, ktorý ti hodí slučku tam alebo tam, hej, a uvidíme, kde sa chytíš, hej. On ti ponúka lásku. Nakoľko ty dokážeš tú lásku prijať, rozšíriť srdce prijať, od teba záleží. Čiže on ti ponúka lásku, ty ju prijímaš a teraz cítiš volanie. Buď do manželstva, alebo pre zasvetený v službe. A preto vlastne ja by som to takto neformoval, áno, že Pán Boh ten, čo ťa potrestá. Skôr to, že človek zažije takú milosť, že je z toho veľa. Áno? To môže spôsobiť. Stáva sa, že keď to zažiješ, dlho nad tým rozmýšľaš a čo ďalej. Naviac, človek, keď naplňa svoje túžby, tak dochádza k nasyteniu týchto túžob. Ak má sebe rozvinuté silné túžby, potom sa stáva, že hľadá nasytenie tých túžob. A keď napríklad vstúpi môže stať, že sa má duchovné túžby veľmi rozprúdené, áno? A keď aj, dajme tomu, že prestane rozvíjať tie duchovné túžby, že sa rozhodne pre manželský stav a tam ten manželstvo nemôžeš klauzúra doma mreže, povedať, drahý manžel, prepáč, 2 týždne budem zavretá, hej? To sa nedá, nie si v klauzúre. Ako by sa malo dievča odpútať od chlapca, ktorého má rado, ale vidí, že to nemá žiadny význam. Chlapec od nej žiada len jednu jedinú vec, ale dievča ho má naozaj rado. Len jednu vec chce od nej. Len jednu jedinú vec. To asi nie je o nič, hej? Nič vážne, hej? Alebo z jeho strany ako to plytkosť, keď to chápem v dnešnom slovníku, čo znamená, keď ide chlapcom iba o jedno. Hej? Takže asi v tom zmysle to chápem, hej? O jednu vec, asi tak. Vy ste tiež to pochopili? Hej? No, to sme doma. Takže, čo s tým? No, keď jemu ide iba tú jednu jedinú vec, tak ty nie si práve tá, áno? A vôbec sa na tým netráp. Máš ho rada, ale nemá žiadny význam. Na čo budovať vzťah s človekom, ktorý si ťa neváži? Ty si pre neho iba vec, ktorú môže použiť. Nič viac. Keď iba o to jediné jedno, to znamená, on nevníma tvoju osobu, tvoje srdce. On vidí iba tvoje telo. Nič viac pre neho, žiadnu hodnotu nemáš, telo. A keď nie tu, pôjde inde. Tak použij rozum a absolútne pusť ho. Ako môže mať rád človeka, ktorý nemá charakter? Rieku života som vám kreslil ráno. 2 berhy chránia jednu rieku života. Čiže keď ten druhý človek nie je brehom, nemá charakter,
tak budeš nešťastným človekom. Nespája s ním život. Nemá to význam. V tom zmysle mi došiel jeden list. Jeden matky, ktorá spávala práve o tom, ako ju na stretnutí mládeže sa zoznámila s chlapcom, ktorý bol veriaci, ale žil sexuálne s inou. A keď sa zoznámili, tak obdivovala veľmi jej nevinnosť, ako krásne čisto žije a svoj vzťah s Bohom aj tužila po zasvetení vo svojom živote. A keď začali spolu sa kamarátiť, on ju prosil, prosím ťa, pomôž mi. Chcem sa z toho dostať, nechcem žiť sexuálne stále. Aj tak ju nemám rád, to len kvôli sexu s ňou som. A ona hovorila, jak ti pomôžem? Choď za kňazom, nech ti kňaz pomôže. Hej, ale aj ty mi pomôž. Tak začali spolu sa kamarátiť, nosila mu knihy, aby čítal, aby zmenil svoj pohľad na tieto veci, svoj názor. A naozaj vznikol vzťah, 2 roky krásny, čistý vzťah, vstúpili do manželstva. On nechal to dievča, s ktorým spával. Hovorí, že neprešli ani 2 roky a on sa vrátil ku tej pôvodnej. Opäť žil sexuálne s tou, ktorou predtým. Začal byť vo vzťahu perverzný. Ona bola sklamaná z toho, čo vlastne od nej žiada. Strašne ju tu zraňovalo, ponižovalo, odmietala. Prinútil ju, že musela vybrať posledné úspory z konta. Zamykal jedlo, musela platiť nájomné za deti a za seba. Totálne citové vydieranie, ušla od neho. Potom plakal, prišiel za ňou, že nech príde, nech sa vráti. Vrátila sa a znova to isté, ešte horšie. Už roky nežijú spolu. Aký máte na to názor? Chlapec vystúpi zo seminára kvôli dievčaťu. No, neviem, prečo išiel do seminára. Možno, že sám nevie a možno, že zistil, že tam nepatrí. Je to možné. Ďalšia vec, iný pohľad. Seminaristi sú veľmi tak magicky príťažliví. Že, dievčatá? Dievčatá, ktorá z vás si myslí, že seminaristi sú magicky príťažliví? Ruka hore. Je to skúsenosť, jasné. Ďakujem. Áno, pretože prirodzene svojou voľbou dali najavo svoj úmysel, svoj život priniesť ako obetu a takého dobrého, obetavého ocka pre svoje deti mať, hej? To nie je zlá vec. A oni to dokazujú svojim postojom. Preto sú príťažliví, lebo je tam fluidum určité. A takisto aj kňazi, že? Sú príťažliví, hej? Mladí, hej? Mladí kňazi tam. Bezene, hej? Starší už nie je tak až príťažlivý, že? Chcem vás na jednu vec upozorniť, že aj keď je príťažlivý, či ten kňaz alebo seminarista, stáva sa, že ako náhle odíde zo seminára, stráca príťažlivosť. Vyriešiť krízu v priateľstve chlapec dievča, keď mi na ňom veľmi záleží, na tom vzťahu. Toto nečítať, čo to? Dobre, ako vyriešiť krízu? Tam bola otázka už na krízi, čo robiť? Modliť sa a nájsť cestu komunikácie. Sú aj také spôsoby komunikácie, ktoré strieľa niekedy človek, aby sa vzdelával, asertivita, vlastne vedieť vypočuť, empatia, aby mohol vnikať do problémov toho človeka. Je dobré vedieť človeka rozbaliť. Ďalšia otázka. Porozprávajte o vzťahu otec-syn, otec-dcéra. Môžete si ho vypočuť na CD-čku číslo 1. No na čo som vydával CD-čka? Veď práve preto, že nestíham rozprávať. Je toho veľa. Áno. Takže môžete si popočúvať. Vonku, kto nemá na to, tak môže si napáliť, požičať. Však to som dal copyright mladým. A aj keď lepšie, keď je originálne, pretože má to svoju kvalitu, aj image, aby keď niekomu dávaš do ruky a vedel, že to nie je niečo na kolene, kde si našepkané, ale je to normálne robené pre verejnosť, za čím si stojím, za týmito slovami, čo sú tam. O tejto CD-čku mi volal kamarát včera, ktorý distribuje tieto CD-čka, robí webovú stránku a sa vyjadril, že počul teraz včera práve CD-čko, 3, takže ho veľmi chytilo, že bol to skoro jak kazeň, tá 3, hej. Som musel urobiť úvod trošku do nej, že tak to oprosil toleranciu ateistov. Čiže otec a syn, otec a dcéra, otec a syn, vzťah mužnosti, syn prijíma do dar mužnosti,
Dcera od otca prijíma dar ženskosti, prijíma samu seba ako ženu. Spoznáva sa v otcovi. A chýba vzťah otec a syn. Stáva sa, že chlapec končí pri drogách, začne piť, neverí si, musí vypíjať z neho chlap, ináč je tintitko. A alkohol. Tieto prejavy, hej, frajeriny, to je z toho, že si neverí. Keby si veril, nemusí byť frajer. Nedávno som mal jedného na základnej škole, tiež takého ťažkého frajera. Roztiahol sa na lavici, jednoducho na nohy položil na stoličky a ľahol 2 triedy, baby aj z iných tried, prišli 3 triedy boli. A hovorí, že prosím ťa, sadni si normálne. Pozeral na mňa. Môj neveriaci kamarát mi povedal, že pravidelne masturbuje. Ako som sa mala správne k tomu postaviť? Pretože vtedy som ostala zaskočená, nevedela som reagovať. V konzumnom svete bez viery človek na to pozerá a dajme tomu, tam nemá iné hodnoty, iba to, že všetko uží, čo len príde. Áno? V médiách rozprávajú, v časopise, všade jednoducho o tom, že to je normálne a to musíš. Sexuolog, ktorý chce byť úspešný, hej, buduje si imidž pred mladými, jasné, mladí, treba si užiť, viete, to nie je problém, máme kondomy, máme toto, treba žiť sexuálne, masturbácia, jasné, však to, viete, nie, však mladí, hej, a úplne nakazí myslenie mladých, áno. A tak sa stáva, že človek napríklad, keď nemá hodnoty, tak on si myslí, že to je normálne, že tak má byť. Áno? Pretože má v sebe túto túžbu, pudovú túžbu. Ale výsledok vlastne z toho je, že vlastne keď toto robí, že on sa nespráva vnútorne slobodne. Áno? Lebo to je závislosť podobne ako závislosť, ktorý je alkoholik, alebo narkoman, alebo on sa stáva závislým v tejto sexualite. A sex, to nie je len telo. Sex je láska. To znamená, že splynutie a vyvrcholenie má byť v manželskom spojení. A nie v tomto autoerotike. Ano? A keď si toto zvykne, on sa vyberie na slepú cestu sexuality. Problém je v tom, že jeho sex nenaplňa. Pretože sex nevie chápať ako splynutie v láske, ale iba ako mechanický úkon, ktorého vyvrcholenie prichádza. Či spojením, alebo dražením. Ano? Čiže masturbácia je vlastne iba, ako by človek sa stal vecou a odpája lásku od sexu. Hej? A vlastne tým pádom sex sa stane iba konzumným prejavom človeka. Bez vnútornej podstaty a tým vlastne človek nevie milovať. Stáva sa sexuálnym mrzákom. Nevie, čo je skutočne milovať, splynúť v láske. Preto masturbácia ako pre muža môže byť prejavom slabosti, nejakého problému, čo ho trápi, nevie zvládnuť seba samého. A môže to byť ešte nejaký zlozvyk ešte z detstva, alebo z nejakého, keď začal niekedy, vzniká zlozvyk. Ano, to je prečo sú chalani na vyššom poste ako dievčatá? No, v vyššom poste? Takto. Každý má svoju stabilitu, ano? Myslím, že tam nie je rozdielu, kto je vyšší alebo nižší post, ano? Každý je veľmi dôležitý. Len sú tam určité danosti, ktoré je dobré využiť. Žena napríklad je úžasným citovým motorom. Je veľmi citovým motorom, silným citovým, ale zároveň sa aj veľmi zraní. Ženu je veľmi ľahké zraniť. Ona dokáže ťahať, makať, ale potom sa zraní a plače a nevie sa to dostať. Je tu trápi, pretože sa mu jej niečo nedarí. Čiže žena dokáže veľmi veľa urobiť práve tým svojim citovým motorom, dokáže prebíjať, prerážať. Muž zasa vo svojej prírodzenosti by mal byť človekom z nadhľadu, ktorý pozerá ďalej, dopredu a ju chráni. Lebo on je citovým motorom rodiny a on má byť hlavou. Čiže ten, ktorý sa zamyslí a povie, čo tak, urobme to tak alebo tak. Keďže tam je ten rozdiel u muža a ženy, že v písme môže čítať, že muž je hlavou ženy. Muž je hlavou detí, áno, hlava detí a dokonca hlavou ženy. Hrozné, nie? Ale vieme, že Eva bola stvorená z Adamovho rebra. A prečo? Aby bola blízka jeho srdcu, aby chránila jeho lásku. Žena chráni lásku muža. Áno? Čiže je blízka srdcu. A preto chrániť srdce muža je velikánske poslanie ženy. Chrániť srdce muža. Preto je manželkou. Lebo chráni srdce tohto muža.
preto sa rozhodla. A on zasa je hlavou ženy, pretože on ju miluje a on vlastne jej poskytuje bezpečie. Ona sa nemusí báť, že keď zapne citový motor, že havaruje, lebo on ju bude riadiť, on jej pomôže. Bože, poď, vieš čo, ideme spolu. A preto aj správne, keď sa radia. Áno, keď žena má sklon ku seba obviňovaniu. Keď vznikne problém, ja to použijem z prednášok trošku ten obraz, muž si sadne a hľadá riešenie. Žena nepotrebuje rozmýšľať, ona hneď má 5 riešení. A nie jedno dobre, ale má. Intuícia, to je 6. zmysel ženy. Málo ktorá žena nemá intuíciu. Málo ktorý muž má intuíciu. To je ženská vlastnosť. Ona dokáže vycítiť, že to je tak. Nevie to zdôvodniť, ale to má tak byť, povie. Lenže má v sebe stále taký pocit neistoty. Strunka neistoty stále vibruje v nej, pretože nevie, či... A čo keď to nevyjde? Hej? Potom začne váhať. A čo keď to nevyjde? A keby to nevyšlo, 2 týždne bude revať. Lebo to nevyšlo, áno? A keby on sa rozhodol, aby to nevyšlo, bude 2 týždne revať? Nie, ide ďalej. Že žena je veľmi zraniteľná a má sklon ku seba obviňovaniu. Stále sa vracia k tomu a aj po mesiace stále len ľutuje a prosím ťa, nechaj to tak, daj to Pánu Bohu, čo sa tam trápiš. Viete, prečo žena stále sa obviňuje a stále sa nevie z toho dostať? Nevie si odpustiť. Pretože chce byť pekná. A to zbabrala. Hej? Rozumiete? A jednoducho nedovolí jej to, pýcha, áno. Si myslí, no predsa ja som kráľovna, nie? Aký máte názor na veľký vekový rozdiel v manželstve? No, keď je, dáme tomu, že dievča je staršie, veľký vekový rozdiel, tak nie je to najlepšie, pretože ženy sú dlho mladé, ale rýchlo stárňu. Hej. Čo to znamená? Že prejde 10 rokov a on by zistil, že chcel by o generáciu mladšiu manželku. Áno? Lebo tu, viete, už aj kríže bolia, už nenavarí. Hej? No a tak sa stará o koho si. Ešte mladý, svižný a má doma starenku. Áno? Preto nie je to najlepšie, ale keď poznám taký prípad, že tam väčší taký rozdiel, a to je taká výnimka. Ale je tam riziko, že keď je ten rozdiel, tak môže dopadnúť aj zle. Chlapec napríklad, on má priateľku, ktorá je staršia a on vlastne jej povie, ja ťa mám rád a my musíme byť svoji, lebo ja neviem čo, ja bez teba žiť neviem, takto a viete dokedy? Kým sa nevezmú a potom si nájde novú hračku. Ano? Pretože keď je citovo nestály a on ide sa zabiť, lebo on ju má rád a to on ju chce mať, on stále mal, koho chcel. A zrazu ju má, lebo ju prinútil, stáva sa, že chlapec dievča prinúti. Áno? A ona je staršia a dievčatá zvyčajne sú aj vyzretejšie, lebo skôr dozrievajú. Hej? A zrazu on vlastne zistí, že radšej by menil. Áno? Preto cháni odporúčam, pozrite na kamošky. Áno? A keď rozmýšľajte, používajte rozum. Ak je extrém opačný, tak v opačnom extréme, keď muž je starší, najmladšia, kým je taký vek tých 3, 5, 7 rokov, myslím, že také by bolo ešte normálne, dalo by sa to uniesť. Hej? Ženy majú dlhšiu životnosť ako muži. Čiže preto v matrike zomrelých ako môže človek prekročiť bariéru, ktorá mu bráni pri otvorení srdca k Bohu a nie len pri tom bariéra, dvojbodka. Chorobná zodpovednosť, dôslednosť vo všetkých veciach, bojí sa uvoľniť, nechať všetky problémy bokom, príliš kladie vysoké nároky na seba, je náročný na seba, ale nevidí sa. A za všetko cíti zodpovednosť. Chorobne citlivý, stále ustráchaný, spolieha sa na seba, aj keď verí v Boha. Nevie vyklúčkovať z toho, nevie, ako nájsť iný spôsob života. Raz mi ten môj kamarát na vojne povedal, že mám na svedomí druhú svetovú vojnu.
Možno som mal tiež s tým problémy, že som strašne veľa, zvyčajne, keď vznikol problém, aj myslím, že ešte dosť vo mne je, že sa stále pýtam najprv, kde som urobil chybu. Keď vznikne nejaký problém vo vzťahu, kde som urobil chybu, pýtam sa seba. Ano? A tam on toto vycítil, že stále si kladím tú otázku, ktorá mi povedal, že mám svetovú vojnu na svedomí. Čiže je to otázka, keď je človek precitlivý. Precitlivý je vtedy, keď je zranený. Citlivý je vtedy, keď je vnímavý. Citlivý je vnímavý, precitlivý je zranený. To znamená, že čo robiť proti tomu, aby vzťah v dvoch mladých ľudí postupom času nezovšednel? Ako nachádzať vo vzťahu stále niečo nové? Lásky sa nikdy nepreješ. Môžeš sa prejesť zmyslových zážitkov, hej? Budeme si robiť zmyslové zážitky, to bude liesť krkom, sa bude z toho sklamaný. Lebo to bude tak prázdne, tak fádne, že ťa to bude vyčerpávať. Môžeš sa sítiť matériou, peniazmi, budem mať veľa, pôjdem za oper, hej, a donesiem 1 000 000. Aj tak budeš nešťastným, áno? To všetko sú veci, čo konzumuješ. Konzumný spôsob života robí človeka nešťastným, prázdnym. Čiže človek potrebuje zmeniť konzumný. A preto ani vzťah nesmie byť o konzume. Keď je vzťah konzumný, tak sa ti zovšednie. Keď je vzťah konzumný, potom je fádny. Aj rozprával som o sexe, že sex sa šíri buď do hĺbky alebo do šírky. Sex do šírky, to sú nové techniky, spôsoby uspokojovania tela. Análny sex a končí bestialite so zvieratami. Aj na Slovensku. Lebo človek, keď rozvíja sebe sex konzumný, sa stáva vecou a keďže sa stal obmedzeným v sexe, on rozvíja sebe iba tú telesnosť bez duchovnej náplne a tá telesnosť ho nevie uspokojiť, skúša všetko možné, všetky spôsoby. Ale to všetko len telo. A tam nemáš konca kraja. Výsledkom toho je sklamanie, vymenia sexuálneho partnera, lebo už neviem s tým človekom, čo všetko možné robil, a vtedy rozbiješ srdce a už nevieš, komu patríš. Nevieš, či tam. A kde je láska? Absolútne. Človek má pocit, že je vybrakovaný. Ano? Čiže preto vlastne sex nie je konzum. Keď človek sa pustí do sexu ako do konzumu, sa obmedzí. Začne byť obmedzený človek. Ano? On sám sa okyptil. Preto je potrebné chápať sex slobodne. Aj masturbácia, som rozprával, to isté. To je obmedzenie človeka. Hej, dal si klapky na oči. Ignorant je človek, ktorý nevie, že nevie. Ignorant je človek, ktorý nevie, že nevie. A ten človek jednoducho nevie. Si myslí, že je majster sveta, bo objavil masturbáciu. Hej? Čiže to je to problém. Takže preto, ak chcete vytvoriť vzťah, ktorý sa nikdy nepreje, nech to bude vzťah úcty, dôvery a čistý. A bude sa stále tešiť na rande. Stále. Pretože bude poznávanie duše. A duša je nepoznateľná. Je tak hlboká, že ju Boh ju pozná, ale my nie, my sa učíme. My stále. Dokonca existuje syndrom neznámeho človeka. Keď manželia spolu sedeli, po svadbe 4 deti vychovali, posledná sa vydala. Prečo bosk, ktorý nie je z lásky, je hriechom? Bosk, ktorý nie je z lásky, je hriechom. Bosk má 3 podmienky. Bosk má 3 podmienky. Musí byť čistý. Človek musí mať zrelosť, aby mohol boskávať. To znamená zodpovednosť. A potrebuje úprimnosť. To znamená, že má byť prejavom úcty a dôvery. Úcty a dôvery. Bosk má byť stále čistý. Vášne bosk trháva. Pri vašom boskovaní dochádza k uspokojeniu tela. Pri dievčaťa, keď vášne bosk ju opojí a stať sa kontrolou nad sebou, veľmi ľahké je dievča zneužiť takýmto spôsobom. Ona sa nevie kontrolovať. Som mal prípad, keď sa poznali iba hodinu. Ona predtým nikdy niekoho nemala. Začali vášne bosky a mali pomer. Boli iba hodinu spolu, nepoznala ho. A zabudla, úplne ju to opojilo. Preto vášný bosk opája a preto patrí medzi manželské sexuálne hry. Ináč by sa hanbili manželia vyzliec, keby sa predtým nepoboskali. Ano? On ich opojí, sú jak opití. Jednoducho Pán Boh dal tento dar, ten vášný bosk opojný, aby manželia ušetrili. Nemusia sa stále opiť. Hej? Čiže bosk medzi chlapcom má byť čistý.
Keď si začnete vášne oboskávať, vy sa už neudržíte. To je vstup práve do manželského sexuálnych hier. Áno? Tým sa začajú sexuálne hry. Preto sa nesmie to robiť. Áno? Nesmie, lebo to je šmykľa, padáš a zostávaš iba vecou. Áno? Sa rozíš sám seba. Všetko. Potom druhá je zrelosť, znamená zodpovednosť. Áno? Dievča, ateistka, tetečka na strednej škole mi hovorí, pred 2 roky som dala panenstvo jednému chlapcovi. Prečo si robila? Ľúbila som ho. Teraz mám iného chlapca, keď som to povedala, tak plakal. Víš, ty si v 15 robila hlúposť, ktorú veľmi ľutuješ. Hovorí, áno, a čím staršia, tým viac budem ľutovať. Ja viem to. Čiže panenstvo sa prichádza v 15-16 rokoch. Ešte nevyzrela dievčina a potom sa trápi. Áno? Preto všetko má čas. Zrelosť znamená zodpovednosť. Dievča napsalo mi list, že si zaumiela, že keď bude mať 16, tak sa prvýkrát vyspí s chlapcom. Mala 16, sa na to necítila. Podala si v 18. Keď mala 18, si to veľmi dobre uvedomila, lebo si do dedinčka si to zachytávala. Mala 18, stále necítila, si povedala, 20 to urobím. A píše mi, mám 20 rokov a som pochopila, že to nikdy neurobím. Som konečne dospela k rozumu. No? Že to nie je správne. Čiže vyzrelosť. Keď človek nemá zrelosť, nemá zodpovednosť. Čiže preto bosk čistý a na to človek zrelý. A tretie je úprimnosť. Keď mali aj 50 rokov tí dvaja a sa boskávajú bez úcty a dôvery, tak je to sex bez lásky a preto je hriechom. Áno, čiže 3 podmienky musí byť. Ja by som chcel spomenúť jednu vec, keď už hovorím o tomto. Chcem vás prosiť o modlitby. Za jednu myšlienku. Už dlho zreje taký nápad, u mňa, už v začiatku, keď som tu prišiel, tak začal som nad tým rozmýšľať, aby vzniklo spoločenstvo, niečo ako komunita mladých, ktorí by chceli žiť čistú lásku. Ja som to nazval možno spoločenstvo radosti. Ten, kto by vstupoval do spoločenstva radosti, potrebuje vek. 18 rokov, aby zlúžil určité také záväzky. Napríklad, aby žil čistotu, sa to preto rozhodne, aj keď má s ňou problém, ale že stále prosí a začína, áno? Stále prosí, že bojuje i je s ním. Aby bol šíriteľom týchto myšlienok lásky, aby bol takým poslom a svedkom čistej lásky. Hej? Viem, že v Nazarích tu už žijete to doma a rozduchávate plameň, hej? Že štvorky prichádzajú. Hej? To je výsledok toho. A tretia vec, a ten človek cítil aj takú vnútornú oddanosť tomuto spoločenstvu lásky. Šlo by o to, že tu nebola by komunita, ktorá tu žije. Postupom možno by vznikla taká komunita, že by tu žila. Normálne ako komunitný život. Neskôr. Ale najprv, aby mladí mali to spoločenstvo v srdci. Že ty, či študuješ, alebo pracuješ, žiješ tu, alebo sradali niekde, každý človek môže byť v spoločenstve. Je tam aj doba, kedy môže vstúpiť. Napríklad, môže to byť od 16 rokov, môže byť kandidátkou do takého spoločenstva. Sľub, ten záväzok by vznikal kvázi sľuby iba na 1 rok. Keď máš 18, môžeš zložiť sľuby na 1 rok. Po roku ich môžeš obnoviť a nemusíš. A ten rok máš na to, aby si intenzívne duchovne žil. Denne čítať písmo sväté, mať duchovné vedenie, ak sa len dá, kňaza, ktorý by si pomáhal hoci kde na Slovensku. A žiť tieto veci, čo som povedal, áno? Tie 3 veci, čo som spomenul. To oddanosť a tak. A môžeš za ten rok sa tak dokopy, no, rok duchovného zasvetenia. Mladí túžia zasvetiť sa Bohu, ale na celý život nemajú odvahu. No? Necítia strach. A skúste na rok sa zasvetiť Bohu. Tam, kde si, kde to žiješ. A nájdete spoločenstvo a môžete žiť spoločenstvo. Tým, že žiješ tie oddané veci v sebe. A po roku, keď chceš, môžeš, a keď neobnovíš, záväzky padajú. Nič sa nestalo. Nikde ani nič. Na rok. A môžeš túto vec skúsiť. Niečo také dozrieva, vás prosím o modlitby. Ak by ste niečo také chceli, niečo také, tak ďalej. Čo vás momentálne trápi, okrem Valentína, ako človeka? Ako sa máte? Viete, ťažko to povedať jednou vetou. Stále dačo nosím v sebe, pretože toho veľa. A dnes sme trošku rozprávali s Máriou o tom. Ale nemôžem rozprávať, áno? Lebo to sa nedá. Aký máte názor, ako by ste riešili situáciu, ak ženu znásilní muž, mala by ísť, alebo nemala na potrat? Nemala.
Nikto nemá právo vziať človeku život. A keď sa dieťa, aj keď tá žena, ona takisto dala život tomu dieťaťu, aj keď nechcela. Ale Boh to dieťa stále chce. Lebo Boh život chce. A keby aj to urobila, tak ona potom nevie, by si to ťažko odpúšťala, že vlastne dieťa zabila. Veď to dieťa sa bude na ňu podobať. Aj keď to nechcela, ale to je jej obraz. Áno? Čiže preto tam je právo. Boh dal život. A je to veľmi dôležité. Mal som prostitútku, ktorá prišla za mnou a mi hovorí, že čaká dieťa, nevie od koho. Aké sú problémy v zmiešanom manželstve iného vierovyznania? Niekedy ťažko vedia, ako deti vychovávať. Keď im chýba v týchto veciach rovnosť, niekedy fakt je potrebné hľadať tú cestu ekumény, ale ja vám poviem, že aj človek, keď zažije obrátenie, potom začne na tým rozmýšľať a fakt, no nie je to dôležité, aby sme si chápali, ako dlho by mal chodiť chlapec s dievčaťom, kým sa zoberú. Chodenie, raz som mal 2 manželov, rozhovor s nimi a ona mi povedala, viete, ja som s ním chodila rok, on so mnou 3. Hej, takže býva to rozličné. Hej? Ale určite chodenie by malo byť, jeden mladomanžel mi povedal, že pol roka maximálne. Hej? Snúbenecká láska. Prečo, pýtam sa? No keď som sa pre ňu rozhodol, ja ju nechcem sklamať, ja nechcem ju skúšať, že ideme sa skúšať, hej? Ideme chodiť. Nie, ja ju mám rád a som sa pre ňu rozhodol. A preto chcem jej patriť. Ano? A preto, čo povedať dievčatám, presvedčiť ich, ktoré už nie sú panny, nežijú čisto, aby žili čisto. Nežijú čisto, aby žili čisto. Aha, čo povedať? Hej? Množstvo mladých ľudí, čo tu prišli, aj tu do Vysokej, alebo iný na prednáškach, keď som mal, opäť prijať dar panenstva a paníctva. Aj panenstvo, aj paníctvo má rovnakú hodnotu. Rovnako veľmi dôležité. Pretože, povedzme, viete o tom, že niektorí chalani sú takí, že naozaj chceli, aby jeho manželka bola panna. Tu nejde len nejakú membránku, tu ide o to, aby ho nikto neusiamal na ulici. Ty si ju zobral, ja som s ňou spal. To sú parohy. Viete, keď spácha neveru manžel, pre manželku je to kríž, nie? Riadny kríž. Manželka má kríž. Keď spácha neveru manželka, manžel má parohy. Jaký je rozdiel, že? A preto pre muža to je najväčšie pokorenie, áno? Hej? To je vysmiech. Preto si veľmi váži muža, ktorý dokáže s tým žiť. Ale zároveň si treba uvedomiť, že tu nejde len o nejaké že nevinnosť ako takto chápané, ale tu ide o to, vlastne, že muž potrebuje mať pokoj v duši, aby nestretával človeka, ktorý sa mu bude smiať do očí. Hej? Preto sa stáva, že keď vzniknú takéto vzťahy, začne sexuálny život s niekým a potom sa dievča rozíde a nájde iného chlapca, neodporúčam, aby povedala, s kým to bolo. Lebo toho muža bude stále vidieť ako výčitku, stále sa bude trápiť predtým ten muž. A niekedy vlastne aj odchádzajú, odídu na inde bývať, alebo jednoducho niečo s tým urobia, áno, aj tak sa dá riešiť. Ale naozaj byť slobodný. Samozrejme, že môže sa stať, že to povie a ten dokáže jej odpustiť v poriadku, aj tomu mužovi dokáže odpustiť, sa môže tam aj porozprávať. Ale je potrebné vlastne si uvedomiť, že panenstvo je možné opäť získať. Pšenička, veľmi pekne píše v knihe Trblitáň dotyku. Tú knižku tu nemáme, škoda sa vypredala, sme mali predtým predaji. A on píše, žena nie je panou unarenenia, ale k panenstvu dá sa správnym a zdravým psychosexuálnym vývojom. Je ste krásne, keď je spojené telesné s duchovným panenstvom, ale postoj panenstva môže doraz aj tá žena, čo prežila plánny styk, môže byť opäť pannou. Môže byť opäť, pretože mu povieš, prosím ťa, bol to v puberte strašne trúdom, odpusť mi to. Bola som opitá, alebo som zamilovaná, ja som verila, ale neverila som v Boha, nemal som hodnoty. Ja to ľutujem a už rok, 2, 3, 5 rokov žijem čisto ako panna. V poriadku. Môžete ďakovať za to, pretože poctivosť to je dôvera. A ja žijem už 5 rokov dôveru, alebo rok žijem dôveru, môže mi veriť. O to tu ide. Prečo chlapec nechce dievča, keď sa s niekým vyspí, nechce ju s ňou budovať vzťah, lebo jej neverí. Si myslí, pohadáme sa, ona sa s niekým vyspí, však už to urobila. Rozumiete? A on vlastne sa bojí, tá bude moja žena a potom bude mať z toho problémy ja. Hej? Rozumiete? Nechce zažiť hanbu. Ale keď ona získa jeho dôveru, to je už otázka vzťahu. Hej? Lebo panenstvo dochádza k zraneniu telesnému, duševnému a duchovnému. Hej? Dajme ďalej. Viete čo, tu sú ešte otázky. Antikoncepcia, prečo nie? Povedať dôvody.
Prečo nie antikoncepcia? Pretože kondóm je znamením nedôvery. Tí dvaja si neveria. Ruší spoločenstvo lásky. Tí dvaja sa nežijú plodivú silu. Nedávajú sa jeden druhému. To je porušenie základných, či to je chemické, ale bariéru, alebo čokoľvek. Stále je to porušenie dôvery. Pretože tam nie je plné darovanie. Žena, ktorá 12 rokov mi rozprávala, že majú 2 deti, 2 chlapcov, má 43 rokov, alebo koľko to môže mať a hovorí, že po prednáške počula, hovorí, že viete, ja strašne ľutujem, že som nedala ešte aspoň raz život. Mala som možnosť, Boh mi dal možnosť dávať život a som iba 2-krát využila. Tí chlapci sú už domu preč. Už sú preč. Zostali 2 muž a žena vo svojom veku. A koľko ste sa vyspali? Toľko? Toľko? Dobre, chvála Bohu, som rád. Prvú noc treba spať, pretože tu ďalšiu sa nespí. Hej, takže kvôli tomu, tu bude celonočná adorácia. Takže prosím, teraz o ticho, stichneme. Láska znamená ty. Hľadal som nejaký obraz, ako najlepšie vyjadriť, čo znamená láska, keď znamená ty. Mal som tú milosť, že tento týždeň som bol na jednej svätej omši. Bola to mimoriadna svätá omša, taká nádherná. Ja som mal pocit, že som v nebi. Bolo to veľmi pekné, bola to svätá omša pre komunitu reholných sestier. Totižto vstúpila tam jedna z vašich animatoriek, ktorá tu chodila už veľakrát to slúžila a mali ju veľmi radi mladí. Bola takým veľkým darom. Mala charizmu animatorskú. A cítila, že ju Boh volá, tak sa rozhodla pre Karmel. Čo to znamená? Keď sme o tom rozprávali, tak mi povedala, že sa zbalila ako obyčajne, chodí na internát už 4 roky či 5 rokov, keď študovala v Košiciach. Zbalila si veci a ako bežne na internát. Čau, mami, oco, odchádzam. A potom zistila Karen Armeli, že vlastne sa už nikdy domov nevráti. Už nikdy neuvidí rodný dom, dvor. Zrazu až vtedy si uvedomila, že čo sa vlastne odohralo. A teraz má obliečku. Mal som tu milosť, že sme mohli rozprávať spolu cez mreže. Bolo to veľmi pekné. Ja som povedal, tie sestry nádherne hrali. Spievali, husličky, flauta. Jednoducho sú úžasne obdarované. Tak som rozmýšľal nad tým, čo znamená láska, znamená ty. Pýtal som sa jej, čo vám mám odkázať na púť radosti. Veď tu chodila stále. Láska znamená ty. Videl som kdesi v novinách obrázok, kde bola sestra reholná karmelitánka odfotená za mrežami s úsmevom a pod tým bol nápis pod obrázkom: Kto je za mrežami, ja či ty? Kto má lásku, ja či ty? A kto vie, čo je láska? Ja či ty? Včera večer otec Jozef zo Zambie nám rozprával na túto tému, že ľudia si pomýlili Valentína. Že Valentín dnes úplne je prelatený na biznis a na erotiku. Tak chápajúci. Preto je potrebné vnímať hodnoty. Na Valentína mi bolo stále zle. Vieme, odkedy tu začal Valentín sa oslavovať, ten deň bol pre mňa deň smútku. Lebo vedel som, že mnohí mladí si ublížia na Valentína, sa prvýkrát spolu vyspia, prídu o dar nevinnosti. Viem, že mnohí tisíce určite na Slovensku teraz prišli o nevinnosť na Valentína. Pretože za mnou chodí strašne veľa mladých práve s tými témami lásky, vzťahov, zranení. A práve preto, keď rozprával orcovi arcibiskupovi, že budeme mať stretnutie na Valentína ešte pred 3 rokmi prvýkrát, povedal mi, urobte tam adoráciu za čistotu mladých.
vy adorujte. Keď iní nechápu, vy adorujte. Keď iní nerozumejú, vy kontemplujte, rozmýšľajte nad tým, čo je to láska, aby ste mohli v živote žiť a ukázať ju iným. Aj toho svätého Valentína očistiť od tých všelijakých zlých nálepiek. A preto je to poďme sa zamýšľať hĺbšie nad tým, čo znamená láska. Čo znamená láska? Keďže sám človek, ak sa nechá unášať týmto svetom, stratí svoju tvár, stratí svoju identitu, zabudne, že žil, že žije, zrazu zomiera a zistí, že sa pomýlil v živote, že žil pre iné hodnoty. Nie pre radosť, pre pokoj, nebol šíriteľom lásky, ale tie vzťahy sa rúcali. Preto je potrebné od každého z nás budovať, reparovať tie vzťahy. Lebo láska znamená ty. Láska neznamená ja, ale ty. Čiže potrebujeme jednoducho prechádzať cez mosty, prechádzať jeden k druhému. Skúmať tieto hodnoty a ísť za sebou. Most lásky potrebuje 2 piliere. A to je úcta a dôvera. Most lásky. Predstavte si, že toto je rieka v priereze. A tu je on a ona. A tu je vodička. Ano. Tu je rieka života. Títo dvaja poskytujú 2 brehy jednej rieke, ktorú chránia tieto brehy. Nie? Keby jeden breh zlyhal, dojde k záplave. U nás je to teraz dosť rozšírené. No. Keď jeden človek zlyhá, tá rieka života, ktorá bola oboma ľuďmi chránená, sa vyleje a môže vzniknúť aj mŕtve rameno. Rieka pôjde iným smerom. Viem, aj to zastáva. A to mŕtve rameno vyschne. Ano? To je rozpadnutý vzťah. Na to, aby ľudia mohli budovať vzťah, potrebujú spevniť brehy, aj boli z kameňa, zo skaly najlepšie, lebo vie, že tá voda vydrží, sa nepodmije breh. Ale ak je slabý, vtedy treba betonové injekcie a zosilnie tieto brehy. Aby ľudia mohli budovať vzťah. Aby most lásky, ktorý chcú postaviť, aby sa mal o čo oprieť. Aby mohol človek človeka navštíviť. Aby mohla zájsť ona k nemu a on k nej. Áno? Na návštevu. Čítal som kdesi, že vraj priateľ je človek, ktorý je tvoje druhé ja. Priateľ je človek, u ktorého môžeš byť doma. Kedykoľvek, lebo si tam v srdci. A preto aj na našej púti by sme mali hľadať spôsoby, ako jeden druhého navštíviť. Ako byť s ním. Ako ísť jeden k druhému. Tu sú 2 piliere, ktoré nám pomáhajú budovať úcta a dôvera. Áno, tieto 2 piliere nám pomáhajú budovať most lásky. A chceme jeden druhého poznávať a chceme budovať vzťahy. Vytvoríme si vzájomnú úctu a dôveru. Tu sú piliere, na ktorých môžeme stavať v živote. Je ideál a zdá mladého človeka, že poznáme sa už niekoľko rokov a kto z vás pozná časopis Čajka? No, mamička, to sú detičky. Super, že? Je to nádherné. A ten časopis Čajka vychádza koľko? 13 rokov. Pán Boh pri nás, že? 13 rokov, to je potlesk, zaslúži si potlesk. Mária, keby si nám povedala, prečo to robíš? No tak to je veľmi ťažká otázka. Ale možno preto, že som tak trochu blázon a možno preto, že sa vymykám možno z predstav mojich blízkych, môjho okolia, pretože dá sa povedať, že žijem s Čajkou 24 hodín
A je to veľmi náročné na budovanie takých konkrétnych vzťahov s ľuďmi, aj keď viem, že mám veľmi veľa známych a 100 000 známych po celom Slovensku a možno, keď Pán Boh dá, tak aj v Čechách, pretože vyzerá to tak, že Čajka bude vychádzať už aj v Čechách, nie len na Slovensku, takže doteraz to bola taká európska rarita. A keď som spomenula, že som tak trochu blázon, tak ešte by som dodala k tomu, že som tak poriadne blázon, možno pre Boha a pre Božie veci. Som to chcel povedať. Počkaj, som mal nejakú otázku, neviem už, ktorú som zabudol, prepáčte. Chcem spýtať, že vypadla mi dôležitá otázka, nie spomenúť. Čo som myslel? My sme tak ladení už blízko. Spolu veľa pracujeme, ale chcem sa spýtať, že ktorý nejaký taký možno najkrajší list si dostala v Čajke? Alebo najkrajší, alebo najzajímavejší? Najhodnotnejší. Máš 3 listy. Najkrajší, najzajímavejší a najhodnotnejší. Ešte ťažšia otázka, pretože všetky listy sú pre mňa rovnako vzácne a rovnako dôležité, ale vždy ma teší, keď každý jeden list, ktorý napríklad uverejníme v Čajke alebo ktorý pošleme osobne domov, niekomu pomôže. Mám z takej nedávnej minulosti jednu takú osobnú skúsenosť. Nie je to síce list, je to SMS-ka, o ktorej som písala aj vo februárovej Čajke, neviem, kto ste čítali môj editoriál. No a stala sa mi jedna taká zvláštna vec, že na Silvestra, pred Silvestrom teda som čakala návštevu a zrazu zazvonil mobil, teda prišla SMS-ka od jedného dievčaťa, s ktorým sa poznáme už pár rokov, momentálne žije v Prahe. No a ona sľúbila, že teda keď sa bude vracať do Prahy, kde momentálne pracuje, takže mi pošle spätne SMS-ku. No a že teda si potom overíme aj to, že či sme si vymenili správne telefónne čísla a tak. No samozrejme, keďže ja som čakala návštevu, tak som reagovala veľmi rýchlo. No a vôbec som si neuvedomila, že posielam SMS-ku na úplne iné číslo, nie ako odpoveď na Hankinu SMS-ku. No a zrazu sa mi ozval Michal. Neskôr som sa dozvedela, že je to Michal z Karlových Varov. A reagoval tak veľmi pekne, že určite je najvzdelanejší Čech, ktorému momentálne píšem a že mi ďakuje, lebo ja som mu prijala ako medzi tým k novému roku veľa milosti a že ťažko sa stretneme naživo, ale že sa teším už teraz na to, keď sa stretneme v nebi. No a on hovoril, že vieš, Mária, že ja som veľký hriešnik, že ťažko sa stretneme v nebi, pretože ja rozdávam radosť druhým. Hej? Akože za moje skutky, ktoré mám za sebou so ženami, sa ťažko dostanem do neba. No a ja som si vlastne predsavzala, aj som si tú poslednú SMS-ku doteraz uchovala v pamäti mobilu a akože sa za ňou modlím a verím, že sa v tom nebi stretneme. Hej? Takže aj takéto proste situácie patria do, by som povedala, možno tak veľmi technicky, do kompetencie Čajky, hej? Že aj jeho automaticky proste radím k tým svojim deťom. Potom napríklad veľmi ma potešila včera jedna pohľadnica, ktorú som našla v schránke, keď som sa vracala domov večer o 9:30. A to bola Valentínka za to, že sme také skvelé, proste ako časopis Čajka. Hej. Takže toto je napríklad taký posledný perfektný list a veľa poďakovaní, ktoré prichádzajú od mladých. Hej. Ťažko mi tak povedať, že ktorý list je nejaký taký najvzácnejší.
Ale sú aj také, ktoré sú mimoriadne ťažké a ktoré veľmi ťažko zvládam. Hej, že vždy za tým prichádza buď nejaká obeta, nejaká bolesť. Potom mám žalúdočné problémy, nemôžem jesť a tak, že chce to proste taký veľký seba zápor a veľkú výdrž proste znášať s tým mladým človekom, ktorý sa ozve, tú jeho bolesť. Hej, a ešte dať mu takú adekvátnu odpoveď, aby mu to naozaj pomohlo, aby to bolo vyčerpávajúce a tak, takže... Pán Ježiš skončil na kríži. Viete prečo? Lebo priniesol na svet lásku. Celý problém, keby nebol prišiel s láskou, ale s nejakým biznisom, nebol skončil na kríži. A každé dobré dielo, keď začnete, verte tomu, že nájdete strašne veľa odporcov. A budú útočiť a nevedia, čo robia. Keby aspoň vedeli, nemajú poznanie. V tej chvíli sa treba za nich modliť, lebo nevedia, čo robia. Nevedia, čo robia. Nevedia, čo robia. A osobne, keď môžem naozaj takisto to, čo aj spolu niekedy prežívame, ale každý pracuje na svojom poli. Hej, takže každý, kto chce niečo pekné vytvárať na čele slavu Božiu, tak zistí, že kráča proti prúdu. Hej, býva to veľmi ťažké. Nedať si podlomiť nohy. A keď aj hodí pod vodu, že vyplávať a nájsť silu a ísť ďalej. Lebo ak to neurobíš, tak ťa spláchne všetko preč. Ale my vieme, že dolu prúdom plávajú iba zdochliny. Nie? Tak to nás drží. Takže je to také, možno zase nie evanjeliové, ale myslím, ten pojem, hej. Ale myslím, že život je taký, aj Pán Ježiš tiež išiel proti prúdu, áno. Preto, ak chcete mať radi v živote a skutočne radi, oplatí sa kráčať takto. Ja osobne Máriu obdivujem za to, že dokáže tak milovať mladých ľudí. Keby ste vedeli, ako každé písmenko a slovo zvažuje, či ho dať alebo nedať. Volá, pýta sa, čo mám robiť, ako to urobiť, čo si myslíš. Počka 2 dní, keď si to prejde, hej, prežije a znova to pozrie a znova na novo. Knihu ďakujem, že si ona prešla neviem koľkokrát. Tak normálne sa kniha prechádza tak 8-9 krát, takže to bolo také nenormálne, takže asi 12. Hej, to bolo ťažké, takže vďaka. Chcem vám povedať, že keby nebolo Márie, tak kniha ďakujem, že si nie je na svete. Na 100% vám to hovorím. Mária tam robila aj úvod, že v tejto knihe tam je napísané jej slova. A ja som vďačný za to, že dokáže mať široké srdce a vnímať ľudí ako lásku, ako dar. Mária, ty vlastne si jediná zamestnaná, že? V tomto jediná. No, jediná zamestnaná plus asi 40 dobrovoľníkov, ktorí za to nedostávajú ani korunu a sú tak roztrúsení po celom Slovensku, dá sa povedať. Takže oni píšu, hej, spolupracujete a za to dostanú Pán Boh zaplať, hej? Robia si čiarky v nebi, ty to vybavuješ? Odmena nás čaká v nebi, takže... Ja len tak, na okraji, keďže je tu toľko mladých ľudí, nebolo by dobré niečo im napríklad, čo im povedať, že keby niekto chcel písať, čokoľvek by chcel dať šajky, či fotografie, hej, nejaký fotoalbum chce poskytnúť, hej, ako dar pre mladých. Môžete publikovať básne, prózu, alebo neviem čo ešte, hej. Povedz, čo by mohli robiť, keby chceli. No po minulej puti radosti, otec Pavol ešte nevie, sa našli takí spolupracovníci, napríklad na piaristickom gymnáziu v Trenčíne. Neviem, či je tu niekto z redakčnej rady časopisu Na ceste, asi nie. Či je? No super. No tak napríklad Katka, hej, aj chalani tak komunikujú s nami. No a dostali sme aj viacero takých aj ďakovných e-mailov, aj takej pošty, čo teda nám veľmi, veľmi napríklad pomáha. Hej. Ale ak by ste mali fotografie, ak by ste cítili, že máte taký dar písať napríklad reportáže alebo nejaké rozhovory s zaujímavými ľuďmi, alebo čo je napríklad veľmi vzácne a viete, že sami veľmi radi to čítate a možno si to nalistujete ako prvé v každom časopise, tak to sú zážitky.
Myslím si, že aj na tejto púti radosti vám toho v srdci ostane veľmi, veľmi veľa. A ja by som bola veľmi rada a myslím si, že aj Anka v nebi na to čaká, keby ste sa podelili s tým, čo tu zažijete, čo vám naozaj ostane v tom srdci tak hlboko a čo by ste chceli dať ďalej mladým. Takže v prvom rade vás pozbudzujem k takým osobným svedectvám. Nebojte sa vyznať z toho, že máte radi Boha, že ste správni kresťania, že ste mladí, ktorí idú tou správnou cestou.